Ahojte odvážne ženy, ktoré túžite ísť do AŽP a ahojte všetky ženy, ktoré o AŽP uvažujete a máte v hlave myšlienku, áno, mám svoj projekt, mám svoju vášeň, alebo ešte nemám svoju vášeň, nemám svoj projekt, ale túžim a mám pocit, že potrebujem pomôcť. Je AŽP pre mňa to práve? Za mňa určite áno. Moje svedectvo je toho dôkazom, že AŽP naozaj pomáha. A nevideli by ste ma tu takto stať pohodlne a pred kamerou, s mikrofónom, bez prípravy a asi bez AŽP určite nie. Čo mi AŽP dalo a čím ma motivovalo? Asi všetkým. Dalo mi neskutočne veľa technických návodov, dalo mi neskutočne veľa pochopenia toho, ako funguje český a slovenský trh, keďže ja som prichádzala z zahraničia, žijem v Belgicku a chcela som začať môj coaching a moje služby aplikovať a prenášať na slovensko-český trh, nevedela som ako. A AŽP mi naozaj dodalo všetky návody, potrebné technikálie, bolo tam neskutočne podporný tím ľudí, ktorí tam boli vždy pre nás a vždy, keď som mala nejakú rýchlu alebo možno aj hlúpu otázku, boli tam a odpovedali a mohli sme tým pádom veľmi rýchlo postupovať a ísť robiť tie akčné kroky. AŽP je skvelé taktiež v tom mindsetovom, v tej časti, kde si nie sme istí, či naozaj máme na to, či naozaj chceme sa ukazovať, pretože aj napriek tomu, že ja pracujem s odvážnymi ženami a pomáham im, aby vystúpili von a išli odvážne za svojimi snami, aby sa nebáli, aby prekonávali svoje strachy. Sama niekedy potrebujem postrčiť a sama niekedy potrebujem ten mindset obohatiť a podporiť a aj na to bol AŽP neskutočne veľkorysé a mali sme tam tú podporu. Komunita, ženy, ktoré tam idú s vami, ktoré sa v podstate s vami každotýždenne aktívne online stretávajú, ale komunikujú, ak máte chuť, môžete s nimi byť bližšie, môžete s nimi hovoriť viac, môžete sa spoznávať. Komunita je ďalší dar, ktorý vám AŽP vie priniesť a nadväzujú sa tam dokonca aj priateľstva na dlho. Ja som v AŽP už druhýkrát a so ženami z prvého ročníka ešte stále mávame zoomy, mávame podpory a je to niečo, čo v online podnikateľskom priestore je veľmi dôležité a veľmi vzácne, pretože vie to byť aj veľmi osamelý priestor, keď ste podnikateľka pred kamerou a niekedy máte pocit, že tam nemáte nikoho pri sebe a potrebujete možno feedback, potrebujete možno podporu alebo vlastne len si skonzultovať to, čo práve robíte. AŽP vám tieto ženy takto priniesie na tanieri. Takže ako uvažujete o tom, či je AŽP pre vás, určite naozaj odporúčam zo srdca, choďte do toho, je to skvelý program a ja si myslím, že tam pôjdem znova, keďže ako Human Design projektorka naozaj tú vlnu generátorskú, tú vlnu energie, ktorá tam tých 5 mesiacov je naozaj na nezaplatenie a je to niečo, po čom chcete surfovať. Takže vidíme sa tam. Ahojte.